Priatelia, ahojte, vítajte na našom YouTube Vedomé z Business. Rok sa s rokom zišiel a my máme pre vás naše druhé video. Prvé video bolo o plánoch a víziách na rok 2023 a teraz je tu koniec januára a my chceme pohovoriť o tom, čo chystáme ako tím, ako komunita a ako jednotlivci v našom živote. Takže vítajte a ideme na to. Já vás taky zdravím a v každém případě jedna z pozitivních zpráv je, že jsme vás teda za poslední rok nezahlcovali na YouTube videama. A abych řekl pravdu, tak většinu toho, o čem jsme mluvili, tak se nám podařilo i splnit. Dokonce se nám podařily rozběhnout i věci a projekty, které jsme ani neplánovali. Prvá vec, o ktorej by sme chceli hovoriť, sú naše piliere, ktoré sme si s Tomím nastavili na niekoľko najbližších mesiacov. Jeden z těch pilířů je fyzické zdraví, protože pravda je ta, že pokud nebudeme zdraví, tak veškeré peníze nebo to, že budeme mít čas, nám stejně nepomůže. Takže fyzické zdraví je pro každého jednoho z nás a doufám, že i z vás důležitá téma. Další je environmentální téma, anebo chcete-li ekologie, potom finanční zdraví, duševní zdraví, budování komunity a seberozvoj. S těmito našimi pilíři souvisí i novinka, a to jsou měsíční programy pro odběratele newsletterů. To znamená, i vy, pokud ještě nejste odběratel, tak se můžete zaregistrovat na www.vedomepodnikaně.online a jednou za měsíc vám přijde newsletter, kde budou všechny novinky, všechny akce a všechny programy pěkně shrnuté. Mezi ty programy například patří různé pohybové výzvy s komunitou Vedomý beh, anebo i 2 lekce online jogy zdarma s Danielkou. Takisto mávame častokrát výzvu bez cukru a chystáme ďalšie iné výzvy a ďalšie iné motivácie, ktoré vám pomôžu k tomu, aby ste žili zdravší, šťastnejší, spokojnejší život. A ja sa veľmi teším, že v tomto roku sa udiala veľká vec pre mňa, ktorú som odkladala možno 8 alebo 9 rokov, a to je, že som sa stala aj lektorkou práve hodín jogy. Táto moja cesta začala kedysi dávno, keď som sama mala skúsenosť s tetaniou a s úzkostnou poruchou a práve yoga mi pomohla k tomu, aby som sa týchto vecí zbavila a aby som pochopila, ako funguje moje duševné zdravie, aby som pochopila, ako funguje moje telo. A už vtedy, pred tými rokmi, som chcela šíriť jogu ďalej, chcela som jogu učiť, ale ten hlas srdca som veľmi nepočúvala a nejak som si vysvetlila 250 výhovoriek, prečo nie. No a ako išiel čas a ako som sa stávala vedomejšou trošku viacej takou žijúcou viac vo svojom srdci, tak toto volanie sa znovu objavilo minulý rok a tentokrát som ho počúvala a jogu som si vybrala ako jeden z smerov, ktorým sa venujem práve z toho dôvodu, že špeciálne my ženy, ale takisto aj muži, ale my ženy sme naučené v tej našej západnej spoločnosti a v tejto civilizácii žiť veľmi odpojené od svojho tela. A pritom telo je ten nástroj, cez ktorý prežívame život. Telo je spôsob, akým prinášame nový život na tento svet, konkrétne teda my ženy. Telo je veľmi silnou, samostatnou inteligenciou, ktorá dokáže fungovať, dokáže sa ozdravovať a ktorá k nám prehovára každý jeden deň. A yoga ma naučila, ako spoznať svoje vlastné telo, ako ho počúvať, ako možno uspokojovať tie jeho dôležité potreby a počúvať to jeho volanie, ten jeho hlas. A pomocou jogy chcem toto učiť aj ďalšie ženy, pretože už niekoľko rokov sa venujem programu Návody pre kráľovnu, ale zistila som, že len tá práca s myslou je pre nás ženy veľmi málo. Že my potrebujeme ísť ešte ďalej, že sme cyklické, že sme napojené na tie naše telá, že sa nám menia počas mesiaca hormóny, že sme napojené nielen na to naše telo, ale aj na prírodu, na ročné obdobia a tak ďalej.
a práve vďaka joge môžem pomáhať ženám kvalitnejšie prežívať tú ženskosť, prežívať ten zázrak s názvom život práve cez to ženské telo, ale teda pracujem samozrejme aj s mužmi, čo sa týka jogy. Joga je úžasný nástroj, ako upratať svoje myšlienky, ako ukludniť svoju myseľ, ako manažovať stres, ako vytvoriť v našom tele takú príjemnú hormonálnu rovnováhu, ako vyživiť vnútorné orgány, ako sa starať o zdravie chrbtice a má mnoho benefitov. A je to skôr životný štýl než cvičenie a veľmi sa teším, že v tomto roku vás budem môcť prevádzať. Učím v Nitre v štúdiu Levitaja, kde chodia nielen ženy, ale aj kopu mužov. Takisto učím online cez Zoom a veľmi sa teším na jarné a letné víkendové jogy u nás v Bohozáhrade, ktoré budú ešte špeciálnejšie. Takže pokud jste ještě neměli tu možnost vyzkoušet jogu a zjistit, jaký to má benefity, tak tady je možnost 2krát za měsíc získat lekci opravdu kvalitní jogy zdarma. Takže pro vás, kteří se rozhodnete stát se abonenty newsletteru, je tady ta šance. Další komunitu, kterou bychom chtěli vyzdvihnout, s kterou pracujeme už 2 roky, je komunita běžců, která se sdružuje pod Instagramovým profilem Vedomý běh, kde můžete také sledovat. A proč běh? V dnešní době, která je opravdu známá tím, že je usezená, sedíme v autě, sedíme v dopravních prostředcích, dojedeme do práce, většina z nás tam sedí, potom se stane změna, jdeme na oběd, tam si sedneme a zase sedíme v práci, potom sedneme do auta, jedeme domů, tam sedíme s dětma nad úkolama a potom si teda jdeme odpočinout, takže si sedneme k televizi. Takže naše generace by se dala nazývat taky sedavou a ten největší problém je, že máme obrovský příjem energie, protože všude kolem nás je plno reklam, lákavých, barevných nabídek, ponuk, který nám říkají, co bychom měli jíst, jaký nápoje bychom měli pít a jsou to většinou věci, které obsahují spoustu cukru, s tím pádem spoustu energie, my tu energii nevyužijeme a energie se nám ukládá kam? Správně do tuků. A pokud se toho chceme zbavit, musíme ten uzel přetnout, musíme vyjít z toho bludného kruhu a já bych doporučil dokonce vyběhnout z toho kruhu právě třeba pomocí aplikace Strava, se kterou začínáme spolupracovat v komunitě Vedomý běh, anebo Adidas Running a začít se hýbat. Jinak Vedomý běh může znít i trošku zavádějícím způsobem, protože se nejedná jenom o běh, je to pohyb, je to Nordic walking, severská chůze, takže pokud by vás z nějakého důvodu, ať už zdravotní důvody nebo nějaký jiný, nelákalo běhat, vyjděte svižnější chůzí, ono se to počítá. V podstatě jde o to vědomě dostat pohyb do svého denního režimu. Vo februári, v únoru máme výzvu a ta výzva je 3krát vyběhni anebo vyjdi na procházku alespoň 30 minut denně a toto aplikuj každý jeden z těch 4 februárových týdnů a výzva je splněná. Co to znamená? 30 minut denně jsou jenom 2% tvýho času. No to není denně, to je 30 minut 3krát do týdne. Ano, ale 30 minut jsou 2% z tvýho dne, tak, ale výzva je 3krát v průběhu týdne. Ty by si byl schopný běhat i denně, to je jasné. No, ale jakože 3krát je dostačující pro člověka, který zatím se třeba nehýbe, tak je to fajn, je to příjemný vystoupení z komfortní zóny a samozřejmě cílem je udělat si z toho návyk, udělat si z toho věc, která vás baví a věřím, že už po prvních pár týdnech přijdete na ty pozitivní efekty, kdy vydáváte víc energie a projeví se to i na vaší kondici. Další komunita, se kterou se můžete propojit, je komunita Vedomé podnikání. Je to projekt, který řeší a pomáhá lidem v oblasti finančního zdraví, protože spousta lidí je dneska ve stresu z placení účtů, z inflace,
z rostoucích nákladů a snižujících se příjmů a hledají možnost, jak z toho kruhu ven. Vedomé podnikanie je komunita lidí, kteří našli možnost získávat příjem pomocí síťového marketingu a pomocí svých spotřebitelských návyků, pomocí toho, co každý z nás děláme. Spotřebováváme různé produkty v naší domácnosti a díky tomu, že vědomě se rozhodujeme, kde je budeme nakupovat, máme možnost získávat procenta z obratu, získávat slevy, dokonce máme možnost stát se ambasadorem anebo tvůrcem podnikání. Častokrát dostávame takú pripomienku, že jasné, Daniela, všetko mi dáva zmysel, aj by som sa pustila do nejakého svojho vlastného ďalšieho projektu, ale ja už mám toho toľko, že ja na to absolútne nemám čas. A tu je dôležité uvedomiť si, že na to, aby ste rozvíjali svoj vlastný projekt podnikania, ktoré je postavené na vašom životnom štýle, tak na to nepotrebujete dávať do toho projektu nejaký extra čas naviac a je to práve z toho dôvodu, že to je podnikanie, ktoré je postavené na vašom životnom štýle. Čiže vy máte životný štýl, máte nejaké aktivity, ktoré robíte, ktorých ste dobrí alebo ktoré vás bavia, zaujímajú, nejak ten život žijete. Spojíte ho s lifestyleovými značkami, ktoré máme v našom internetovom obchode a na základe toho si vytvárate príjem. Ten príjem je samozrejme veľký podľa toho, ako šikovne viete pracovať s informáciami, so sociálnymi sieťami, s kontaktami, ktoré máte, ale v tej prvej úrovni podnikania, v tej úrovni toho, že ste ambasadorom lifestyleových značiek, nepotrebujete dávať do projektu extra čas na viac a zvládnete to popri tých projektoch, ktoré máte úplne bez problémov. Ak by ste samozrejme chceli to vaše podnikanie rozvíjať, chceli by ste, aby expandovalo, aby sa z toho stal automatický alebo pasívny príjem a chceli by ste získať časovú slobodu, tak ako to máme my s Tomím, tak samozrejme tam je potrebné zamerať sa už na to, že to bude možno chcieť od vás 3-4 hodiny týždenne aktívnej, premyslenej práce, aby to potom nieslo v priebehu niekoľkých mesiacov nejaké výsledky. Takže to je taká pripomienka, ktorú dostávame často a chcela som ju spomenúť. Určite to vyskúšajte, vybudovať svoje vlastné podnikanie, svoj vlastný projekt, pretože mať svoj vlastný projekt kľudne popri zamestnaní alebo popri dieťati je niečo, čo vám pomôže spoznať samého seba. Pomôže vám to zistiť, kde sú vaše silné stránky, kde sú vaše slabé stránky, kde sa ešte môžete rozvíjať. Pomôže vám to zmeniť okruh ľudí, ktorých máte okolo seba. A je to nádherný projekt sebapoznania a ja by som určite každému doporučila mať popri zamestnaní niečo svoje vlastné a ak ešte nemáte, tak doporučujeme vedomé podnikanie, doporučujeme práve zapojiť sa do našej komunity a pustiť sa do svojho vlastného projektu s nami. Další novinkou, kterou startujeme v tomto roce, ale vlastně je to něco, o čem už se bavíme řadu let, jsou wellbeing pobyty. Ten první, který bude už v březnu, v marci, tak ten si myslím, že už je úplně vyprodaný, když tak se informujte. Je to pobyt, který bude v Martinských holích a bude ve stylu wellbeing. Budeme se otužovat, budeme běhat, budeme cvičit jogu, budeme se saunovat, boxovat. Bude tam opravdu úžasný program, spoustu zážitků a spoustu sdílení se zajímavými lidmi. Tie pobyty nás práve volajú už dlhú dobu práve z toho dôvodu, že vnímame a chápeme, že aby človek urobil nejakú zmenu, tak častokrát tú zmenu neurobí doma, takže bude žiť stále ten istý stereotypný život a každé ráno, po obede a večer bude vyzerať rovnako, ale že tá zmena veľakrát prichádza vtedy, keď opustíme to domáce prostredie a ideme niekam inám, ideme niekam medzi ľudí, ktorí sú inšpiratívni, ideme a vyčleníme si čas pre seba. A toto sú nádherné 3 dni, kedy trochu opustíme sociálne siete, nebudeme na nich tráviť čas, kedy sa budeme venovať sebe navzájom, budovaniu vzťahov, svojmu telu, zdraviu, zdravej strave a bude to ohromný relax, ohromné vypnutie, uvoľnenie a taký ako keby možno pre niektorých ľudí nový štart. Že po tom víkende
začnete robiť niektoré veci inak, budete sa dívať na niektoré veci vo svojom živote inak a vykročíte možno trošku iným smerom k tomu, aby ste žili zdravší, šťastnejší a spokojnejší život. Takže sa tešíme nielen na Wellbeing pobyt v marci, ale aj na ďalšie pobyty, ktoré sa chystajú v tomto roku na Slovensku a možno, že aj v zahraničí. Poslední věc, se kterou bychom se s vámi chtěli rozdělit, je, co teďkon studujeme. Protože ta práce na sobě, to nastavení mysli na tu změnu od toho fixního nastavení k růstovému nastavení, to je velmi, velmi důležité. A využíváme všechny možné nástroje, ať už jsou to knihy, ať už jsou to semináře, konference, podcasty, audioknihy. Využívejte cokoliv vám vyhovuje. Já osobně jsem v poslední době četl několik zajímavých knih o prodeji a velmi mě zaujala kniha Moc soustředěné pozornosti, která pojednává o tom, jak získat víc pozornosti, respektive jak získat větší soustředění a tím tu pozornost koncentrovat do toho, co právě děláte, čemu se věnujete a získat víc času pro život. Velmi to komunikuje i s tím, co jsme s Danielkou se rozhodli na přelomu roku, že omezíme čas, který trávíme na sociálních sítích, protože, jak autor vzpomínal, jedna z nejhorších věcí, která se stane v životě, je, když začnete pracovat na nějakém projektu nebo začnete se bavit s nějakou osobou a do toho vytáhnete mobilní telefon a začnete si scrollovat svoje sociální sítě, vaše pozornost od komunikace s tou osobou nebo od nějakého pracovního úkolu mizí, váš mozek se soustředí na spoustu informací, získáte akorát nepořádek v hlavě, který nevede k nějakému produktivnímu životu a rozhodně ne k prožívání přítomného okamžiku a štěstí. Priatelia, ja študujem hlavne témy, čo sa týka jogy, pretože sa mi otvorila obrovská oblasť a zistila som, že joga je vlastne také nekonečné štúdium. Takisto študujem knihy týkajúce sa, alebo témy týkajúce sa neuroplasticity, ale aj témy týkajúce sa kvality mentálneho zdravia, pretože práve psychické problémy, vyhorenie, extrémna miera stresu, úzkosti, pocit osamelosti, to sú témy, ktoré neustále narastajú a okolo nás je väčšie množstvo ľudí, ktoré sa s týmito témami stretáva a možno sa za ne aj trochu hanbí alebo ich skrýva pred okolím, ale sú to témy, ktoré je treba naštudovať, ktorým je treba rozumieť a pomáhať ďalším ľuďom v tej najbližšej komunite, aby vystúpili z tohto začarovaného kruhu, aby si uvedomili, že to svoje duševné zdravie majú naozaj vo svojich rukách. No a potom študujeme samozrejme stravu, študujeme záhradu a študujeme permakultúru, pretože toto sú oblasti, ktoré nás už niekoľko rokov veľmi vyživujú. V podstate taký najväčší boost nastal počas covidu, kedy covid zmenil obrovskému množstvu ľudí život a otvoril témy, ktoré boli predtým veľmi zavreté v 13 komnatách a u nás 13 a u nás to bolo rozhodne kontakt so zemou, s prírodou, kontakt s tým, čo dávame do svojho tela, čo dávame cez stravu do tela našej rodiny alebo priateľov, pretože to, čo máme v našich obchodoch, tak je skôr otrava než strava. Sú to potraviny, ktoré sú prevažne plné chemikálií, konzervantov, dochucovadiel, antibiotík, rastových hormónov a neviem čo všetkého. Je to až strašidelné si predstaviť, koľko toho dostávame do nášho tela a žiaľ naše potraviny v tých klasických obchodoch ešte nie sú plné biokvality ani potravín od farmárov a od pestovateľov, ktorí robia svoju prácu s láskou. Týchto možností je veľmi málo. A my sme sa rozhodli, že si budeme pestovať čo najviac svoju vlastnú potravu, ktorú konzumujeme, pretože jednak máme 100% kontrolu nad tým, čo jeme a zároveň je to pre nás taká možno aj trochu spirituálna cesta, ktorá nás učí spájať sa
s koreňmi, s tradíciami našich predkov, ale zároveň každým rokom, keď štartujeme na jar našu bohozáhradu a plánujeme, čo budeme pestovať, tak cítime väčšiu a väčšiu pokoru k planéte, nazvem to tak spirituálne, k tej matke Zemi, ktorej sme všetci len malinkatou súčasťou. A veľa ľudí v tej západnej civilizácii si myslí, že planéta je bezodná chladnička, z ktorej môžu do nekonečna brať, a bezodný odpadkový kôš, do ktorého môžu do nekonečna hádzať. My s tom sa s tým nestotožňujeme. Myslíme si, že tá planéta je naozaj našou matkou, že je domovom pre miliardy ľudí a každý jeden z nás by sme mali zmeniť prístup. Nemusíte mať na to 10-jarový pozemok, aby ste mohli mať záhradu. My sme mali záhradu aj v byte, tuto v Nitre na Klokočine, mali sme tam rajčiny, mali sme tam bylinky a pestovali sme na malinkom balkóniku. Dokonca pestovať môžete aj na parapete okna, alebo dnes už sú veľmi populárne komunitné záhrady, takže si môžete prenajať nejaké políčko. Kľudne nám napíšte, ak by ste chceli niečo pestovať a neviete čo, neviete ako na to. Alebo ak máte strach, že budete musieť celý deň tráviť v záhrade. V podstate naša zelenina si rastie takým svojim vlastným životom a my s tom študujeme permakultúru, študujeme záhony rozuma a snažíme sa pestovať tak, aby toho nášho pričinenia v tej záhrade bolo fyzickou prácou čo najmenej, aby to bolo skôr premyslené, aby to bolo zmysluplné, ale aby tá zelenina mala také podmienky, že si môže rásť veselo sama s malým množstvom polievania, bez kopania, bez rilovania a tak ďalej. A pokud byste na to neměli ani čas, ani chuť, tak možná jenom popřemýšlejte o zdrojích, kde nakupujete maso, kde nakupujete zeleninu, ovoce a zkuste si najít takové zdroje u malých farmářů a firem, kterým důvěřujete a který se skutečně tomu věnují s láskou a s tou péčí, která tam je. Protože na stravě opravdu záleží, strava je energie a o mně je známo, že miluju vaření. Beru to tak, že prostě když vařím, tak připravuju energii pro sebe, pro rodinu anebo pro přátele, kteří jsou kolem toho stolu a velmi rád vařím a velmi rád pozoruju aj ten čas s tím jídlem okolo stolu, když se všichni sejdeme. Proto je tak strašně důležitý, aby jsme uvažovali o těch zdrojích, odkud bereme ty jednotlivé ingredience. My jsme se vydali cestou flexitariánství, to znamená maso v jídelníčku ano, ale minimálně a samozřejmě je potřeba si hlídat ten zdroj, ale vedle toho vejce, mléčné výrobky, sýry, zelenina, to samozřejmě ve větším rozsahu, semiačka a další záležitosti. Určitě se s vámi rozdělíme rádi o nějaké recepty, můžete sledovat i náš Instagram tom_Wiesner a nebo Wellbeing Komunita nebo Lady D Notes. Naše projekty v roku 2024 budú o zdraví, o fyzickom zdraví, o finančnom zdraví, o duševnom zdraví, budú o životnom štýle, ktorý je spojený so zdravou stravou, s makrobiotikou, s flexitariánstvom, s pestovaním vlastnej potravy, ale zároveň aj budú o tom, aké dôležité sú zážitky s priateľmi, čas s ľuďmi, ktorí sú inšpiratívni, aké dôležité sú vzťahy. Verím tomu, že sa vám náš smer páči, že vám ponúkneme nejakú inšpiráciu a nejaké možno návody, ako vy môžete trošku zmeniť svoj život tak, aby bol kvalitnejší, zdravší, lepší, šťastnejší a spokojnejší. A ďakujeme, že ste sledovali toto naše druhé video a veríme tomu, že v tomto roku to nebude jedno jediné. Mějte se krásně, přátelé. Ahoj. Ahoj.